Takže čaute ľudia. Dneska by som vám chcela povedať smutnú správu. Ale ja neviem, či vám to chcem povedať. Ale je na tom založená celá moja kariéra. Takže musím. Chcel by som vám... To nejde. A tá vec je, že končím s jazdením na koňoch aj s hobbyhorsingom. Áno, ja viem, venujem sa tomu, ale niekedy niečo sa začína a niečo končí. A každý to bude chápať, že niečo začína a niečo končí. Jeden kamarát príde a jeden odíde. Ľudia sa menia a menia. Skúšajú nové športy, nové veci a to isté aj ja. Nekončím s hobbyhorsingom len preto, lebo je strašne hejtovaný, alebo že proste nie je populárny. Ale proste to nie je vec pre mňa. Možno jazdenie je mi ako stvorené, ale nejde mi to proste. A aj keď sa snažím jakoľvek, proste blesk. Nejde to. Takže tým by som vám chcela oznámiť definitívny koniec mojej Horsey Girl kariéry. Za všetkom vám ďakujem, čo ste pre mňa doteraz robili. Za všetky lajky, odbery, zhliadnutia a neviem, či v tejto ceste chcem pokračovať, pretože celá moja kariéra bola založená na hobbyhorsingu a na koňoch. Áno, sú tam aj nejaké videá, kde som hobbyhorsing ani kone vôbec nespomenula. A to bolo to, že som sa chystala na túto kariéru bez koní. Takže ste si mohli v nejakých posledných videách všimnúť, že napríklad môj svet, áno, sú tam spomenuté kone, ale... Takže toto je môj definitívny koniec s hobbyhorsingom. Aj keď teraz musím poďakovať neživým predmetom, aj keď to vôbec nežije, potrebujem poďakovať aj mojim hobbyhorsom. Bez nich by som sa vôbec hobbyhorsingu nedostala. Teda bez mojej besty. Aj bez nich by som vôbec nevedela skákať. Ani také. Takže veľmi im chcem poďakovať. Áno, Abby už mám rok alebo 2, nepamätám. No, nemôžem si všetko pamätať. A Maxa bude mať tiež v máji rok. Takže ja si myslím, že oni už majú dosť odskákaného. Takže chcem im strašne poďakovať, že tu proste so mnou boli a že som aspoň s niekým mohla trénovať ten hobbyhorsing. Ja viem. A je to pre vás určite ťažké, aj keď je vás tu ešte veľmi málo. Áno, ja viem, je vás tu celkom málo, ale to neovplyvní to, že sa mi nedarí a proste, že to nejde. Skúšala som jakkoľvek, ale žiadnou cestou to proste nevedie k dobrému. Takže tým by som chcela oznámiť definitívny koniec Horse Girl. Áno, vidím. Je to ťažké, ľahké, môže vám to byť jedno, ale určite sa nájdu aj nejakí ľudia, teda dúfam, ktorým to bude teda ľúto. Jazdeniu som sa venovala rok a pol, hobbyhorsingu 2 roky, rok idk, vôbec neviem. Takže áno, je to pre mňa ťažké vám to takto oznamovať, ale verte mi, že lepšie a inak som to teda povedať nemohla. Viem, je to veľmi smutné a už to tu opakujem 300 razy, ale proste končím definitívne s hobbyhorsingom aj s koňmi. Na ten plagát si pôjdem dať hneď po natáčaní dole, takže tak by som to povedala. Áno,
je to pravda. Niektoré veci, čo sa stanú, sa už nezmenia. A ja dúfam a verím, že si nájdem iný šport, ktorý by ma bavil a bol by aj lepší pre mňa samotnú. Napríklad skyfly, gymnastika, moderná gymnastika, basketbal. Ja už neviem, koľko tých športov je a na to, že som si práve vybrala tieto dva, tak je to celkom dobrý výber, ale mne proste nesedí. Takže asi tak by som vám to nejak povedala. Inak ani lepšie by som to nepovedala. Pre mňa to bude osobne veľká zmena. Že každú nedeľu nech na kone? Jak to mám zobrať? Alebo keď príde besty, takže by sme nešli na vychádzku? To bude mega. Z tých prvých mesiacov to bude trošku takšie. Ale už potom viem, že už v roku 2026 to budete brať aj vy, aj Lea lepšie. Takže chcem, aby ste si aspoň na mňa niekedy spomenuli a hneď na mňa nezabudli. Pretože ja viem, je to veľmi smutné, ale zase je to nová skúsenosť a ja to veriem dobre. Pretože viem, veľmi ste ma niektorí podporovali, takže vám patrí veľké vďaka za to, že ste ma podporovali a hlavne moja bestie v tom, čo robí. Takže to je definitívny koniec. A ahoj. Počkaj, hádam si ešte nechcel odísť. Toto je 1. apríl a hádam ste si nemysleli, že s hobbyhorsingom a s koňmi budem končiť. Rozhodne nie. Ja by som sa toho nevedela vzdať, lebo ja hobbyhorsing ako nemilujem. A je mi jedno, že to nikto nepovažuje za šport, alebo to proste nemá rád. Ja to proste milujem a nikto to milovať neprestane. Takže toto bol 1. apríl a verím, že sa nikto nenachytal, lebo kto by sa nachytal? To je u mňa jasné, že ja by som sa tohto proste nevedela vzdať. Tak a teraz už je teda definitívny koniec. Bol to 1. apríl, opakujem to ešte raz. Takže sa nemusíte báť. Áno, viem, že som vybočila trošku od koňovskej cesty, ale plánuje sa niečo väčšie, nebudem to hovoriť. A áno, budem mať také, že aj s koňmi, aj bez. Budem taký mix. Takže budem rada za podporu a budem rada, keď dáte like na toto video a odber. Tak, asi by som teraz definitívne ukončila toto video a ahojte!